Čaute všetci, ja som Snem a vítam vás u ďalšieho dielu zo série The House of Demon v Minecrafte. Ospravedlňujem sa, že tento diel není až taký moc zaujímavý, ale do budúceho diela sa to veľmi zmení. Tento diel beriem skôr viac ako rozvoj lóru a príbehu, než ako samotná prítomnosť a dej, čo sa v tomto dieli stane. Takže tak sľubujem, že do ďalších dielov sa máte fakt sakra na čo tešiť. Mapa je celá dostavená a dokonca máme už aj hotový plus minus scenár. Máme vymyslené, jak toto zakončíme, máme vymyslené dokonca aj základné zápletky. A konkrétne The House of Demon bude mať ešte dve posledné epizódy, takže toto je taká tretia predposledná epizóda, ktorú na tomto kanáli máte. A možno si teraz hovoríte, Stem, čo bude na konci The House of Demon? To práve uvidíte. Na konci The House of Demon ja a tým pre vás chystáme novú sériu a to je Freddy Krueger v Minecrafte. Takže dúfam, že sa vám táto séria bude páčiť a ja už vám nechcem nič iné, vám už tu nedem zdieľovať, len to, že nezabudnite dať like, odber a zvonček a užij si ďalší diel The House of Demon. Jak to, že to tu není zaprat? Dobre. Rýchlo. Sakra, ono je to zamknuté ešte. Moment. Ja mám vlastne páčidlo. Dobre. Ty vole. Ono ešte tu. Sakra. Dobre, musím ísť rýchlo domov. Sakra. Dobre. My sme vlastne vylomili dvere. Dobre. No, dvere vylomené, sakra. Dobre. Sakra. Kde mám mobil? Nie, cesty von. Sakra. Dobre. Yes. Tu mám svoj mobil. Finally. Sakra, bez signálu. To sa dalo čakať. Ty ma tam vonku horí. Dobre. Sakra, ja si tu ruku musím nejako šetriť. Dobre, tu sme nič nemá. Tak maximálne alkohol. No, dobre, to meso, že jesť nebudem, sakra. Dobre. Čo tu je? Víno, vodka, lieh, kľúče z hlavných dverí. To je od chaty, sakra. Dobre. Bože. Ja nič iné nemám. Mám len kombinačky, mám tu páčidlo len tak. Dobre, mám mobil svoj, torčku, kladivo a pickaxe. A reálne nič iné nemám. Dobre, musím to vymyslieť. Dobre, tuto už nevedie, proste auto není a ani nechápem, čo sa sakra s tým autom stalo. Dobre, tu nič asi v lokroch nebude, že by tu v kuchyni nie. Nie, to stane iba nič, tu sú cookies. Aj keď, ukáž. Jedno by som si mohol dať. Ukáž. Dobre. Dobre. Daj mi naspäť. Dobre, mohol by som si aspoň tú ruku umyť. Dobre. Tak tam cesta nevedie. Sakra. Moment. Ja si spomínam. Tam bola vlastne bola nejaká križovatka. Taká šutina. Čo? Nezostáva mi nič iné, musím ísť tou cestou. Sakra, ale s týmto vecami to je ťažké, a hlavne ja zranený, sakra. Pane Bože. Dobre,
Bože, tu sú dva pickaxy, tak... Dobre, myslím si, že... Asi kladivo nebudeme potrebovať. Máme prípadne pickaxe a ten zdáme asi sem. Dobre. Tak, tu v tejto chate už nejdem trčať. Myslím si, že už sme tu boli fakt dosť. Prišiel som o Vidua, prišiel som o Filfa, prišiel som ešte o tú policajtku, sakra. Dobre, musíme ísť. Dobre, jediný spôsob, jak nájsť únik stadiaľto. Pretože sakra, tou cestou 2 hodiny autom to bolo. Dobre. Musím ísť na tú križovatku. No, ty vole. Dobre. Tu je tá križovatka, tam je ten oheň ešte stále tam horí. Tu bola vlastne mŕtvola. Moment. Tu vedie nejaká krv. Tu je cesta. Sakra. Tu sú torčky, toto musel niekto nedávno zapáliť, to nemôže horiť celú noc. Praží slnko na mňa. No, tu je dokonca aj lanterna. Ty vole. Čo to? Tu je chata. Dobre. Haló, je niekto doma? Asi nie. Haló, otvorte prosím. Sakra. To je jaká rozhľadňa. Momentálne vyzerá strašne hnilo. Tam sa asi nedá. Nie, tam sa nedá ísť. Nebude to bezpečné podľa mňa. Dobre, tak, jak som to kedysi už som to raz urobil. Dobre, rozbeh. Dobre. Tu je nejaká chladnička, OK. Zastreté za co? Tu je kríž, OK. Tam je vetrak nejaký. Dobre, zavrem. Dobre, haló? No jasné, nikto tu není. Očividne. Čo to? Filfov denník. Poď. OK. Keď toto čítaš, stejm, bez že žijem. Tá krv na zemi v lese nebola moja. Keď nás vrah prepadol, Vidu zakričal, aby som utekal. Stratil som ho v tme. Bežal som bez dychu, kým som nenašiel tento malý domček vedľa veže. OK. Zamkol som sa tu. Vidu išiel hlbšie do lesa, preskúmať to tajné miesto, o ktorom sme hovorili. Verím, že je v poriadku. Čakám tu na ňo. Vonku niečo chodí, okolo stien, ale dvere držia. OK. Mám pocit, že tuto sa už niečo asi zvratuje. Sakra, ale film je nažive, sakra. Asi. Vidu sa stále nevrátil. Už je to viac ako 24 hodín. Začínam mať strašný strach. Stejm. Išiel by odtiaľto bezo mňa? Čo ak ho ten chlap chytil? Dnes ráno som cez prasklinu v okne videl dým stúpať z podzemia pri kaštieli. Moment. To bol vlastne ten house, v ktorom som bol s policajtkou. Moment. On vie, že som vnútri. Hrá sa so mnou. Nemôžem ísť von. Chytil by ma v momente, keby som pootvoril dvere. Kde si stejm? Prečo ma nikto nehľadá? Sakra Filf.
Už chápem všetko. Dnes v noci sa mi sníval strašný sen. Počul som v ňom vidua kričať v tme. Tá laborka pod domom. On ho tam dostal. Vidu už nežije. Stein vrah ma tu nenechal žiť, pretože by ma nenašiel. Použil ma ako návnadu. Vedel, že sem prídeš. Vedel, že nájdeš tento zápisník. Tá ilúzia mojej smrti v lese ťa mala zaviesť presne sem. Sakra. Tak k tomu som stane od toho disku. Sakra. Rýchlo na väžu, tam ma nenajde. Dobre. Ježišmaria. Čím vyššie idem, tým viac vratka je. Dobre. Sakra. Tu fúka vietor. Sakra. Nejde sem? Nejde. Tá chata ostala ešte zatvorená. Dobre. Záznam číslo 1. What the fuck? OK. Som Roger. 9.3.2007. Som Roger. Mám za úlohu sa starať o rozhľadňu. Posledné dni sa tu dieli veľmi divné veci. Od kriku cez bezdôvodné padajúce stromy až po nočné mory, ktoré toto miesto prináša. A tu ďalej sú prázdne stránky. OK. Dobre, aby sme mali Sakra.